Čaute, chcem vám povedať, ako vyzerá u nás workshop Aplie. Počúvaj, toto som ja. Dneska sme rozoberali sušičku do šrubky a teraz sa snažíme poskladať. Uvidíme, čo na to pôjde. Dobre som povedal, nie? My sme elektrotechnici z SOS Technickej. A Aplia je združenie výrobcov domácich spotrebičov. Chodia k nám servisní technici. Pozri, to je ten, čo práve ukazuje rukou. Práve nám hovorí, že nemáme zabudnúť odpojiť elektroniku. Kde je najlepšie odpojiť? Tu. Ja tam teraz demontujem čerpadlo, aj keď to dobre nevidíš. Áno, kabliky, samozrejme krásne, farebné. Šrubky, áno, trošku vrm. Musí byť. Teraz môžeš šinúť lištu. Pozor na hrany, aby sa neporezal. Povedz vtip nejaký k tomu. Vtip. Pekné farebné kabliky. Teraz nám pán servisný technik vysvetľuje snímač vlhkosti. Tvárime sa, že chápeme, áno. Vieš, ako to funguje? Funguje to na princípe vodivosti, lebo voda je vodivá a sušička suší, dokým vysychaním neklesne vodivosť oblečenia. Áno, tu trošku kabliky poupravujeme, tak. Áno, bubon tam musíme mať. Jej. Tu nám to ide jak mechanikom F1. Malé šrubky treba mať. Áno, Fez miluje malé šrubky. No, tu máme skoro hotovo. Sušička suší a my sa vidíme pri ďalšom workshope.